Ok, no, ciao Vita, ciao Vita, pri dnešnom ďalšom videu, v dnešnom videu tu máme znovu Warzone a znovu Jollyho, pretože minulé video bolo fakt funny. Aj s Warzonom. A ja neviem, čo mám dneska čakať, ale dneska nebudeme hrať Rebirth, dneska budeme hrať Battle Royale. No, jaké cukriky. Halo! Čo? Jahôdkové. Dobre. Rád, že si mi povedal príchuť tvojich vy***ných cukríkov. Ktorou som skoro ma vyplo. Yes, konečne nemám zbrane. Konečne som vedel do budovy, ktorá nemá zbrane. Ja som tak rád. Toto je také nečasté. To sa fakt stáva raz za čas mne. Padneš do budovy a nejsú zbrane. To je úplne... Kokos. Čo je toto shield? Ja to beriem, to vyzerá po p***. Combat shield. To ti za***. Prečo mi to tak seká? Tebe to tak seká? Johnny? No, no. 500 metrov od nás! Čo je 500 metrov od nás? To je 500 metrov od nás. Je ty si ďaleko 500 metrov, aha. Tam je tipek! Tak Poláčik zemrel. Idem ťa pomstiť, idem tam. Jaj, idem. Tu mám tipkov, bráško. Už landím za tebou, neboj sa ty nič. Mám tu tipkov, ktorí po mne strieľajú a ja nemám náboje. Ja mám vrhací nožik, ja ti zachránim riť, neboj sa ty nič. A ja mám, ale... Tu je. Ja som krivý jak kok... Ticho? Úplne ja zranný v živote. Aha. Ja go mne vedel! Absolutne nenávidím túto... Neviem ako... A už aj stop. Ja nenadávaj. Fakt nenadávaj Dominik. To zvládneš. Fakt jeb na to Dominik. To zvládneš. Som v... Gulagu. Zlávou koko, čeče láva v gulagu, do p***e. Ide za tebou! ČO?! Ah. Dobrá, Johnny. Ho, vedzu polevku, na drevenom tanírku. Bude, po tebe. Johnny, prečo biješ lampu? Neviem. Ja rád bijem lampy. Hej. Aj v realite rád bijem lampy. Hej. Asa! Vylez po tom nebrú, to ty k***, do p***, to čo je toto? Aha, 25 XP-čok, kúpim ťa, kde ťa mám kúpiť? No nemáš peňažky na mňa, som moc drahý. 3000, ty čo si chorý? Tak som ti povedal, že stojím 3 litre. Ja som god, ja to vypajtím. Vybavené. Paráda. Kámo, dostávam hity. To zvládne. Johnny. Sem som išiel. A odkiaľ dostávaš hity, vieš mi povedať? Bráško, spredu. Ty. Tak tebe zaj... To viem úplne kde. To je dobré, keď vieš. Výraz tie dvere. Ty kokot! Kde? Čo ti dáva? Kamo, musíš ho zabiť. Čo ti dáva? To je svetý player do p***y. To bolo čo? Ona... To čo spravil? Tá spina nechutná škaredá na mňa... Ona na mňa vyskočila, zasunula mi d*** huby a ma oplodnila. Chápeš? Do p***y. Áááá! Tam skáču proste skur... Super ľudia vo Warzone do p***y. Tam kur... Má na sebe 20 kg zbran, ty kokot na chrbte a skáče vysoko jak srnka do p***. Pardon. OK, toto by podľa dnes úplne stačilo a dúfam, že sa ti páčilo, ak áno, tak vylajkujte toto video pre ďalšiu časť, pretože tieto videá mi dajú fakt zabrať, striham to okolo 3-4 hodín, takže je to celkom dosť, takže vylajkujte to pre ďalšiu časť, pre takéto ďalšie krátke vtipné video a my sa vidíme na budúce. Zatiaľ čau.